Zdravím ľudia, vítam vás u dnešného nového videa. Nachádzame sa na serveri Mythara, z ktorého budeme natáčať našu novú sériu z OneBlocku. Ako môžete vidieť, je za mnou pekným oranžovým písmom OneBlock. Budeme z tohto robiť sériu, dúfam, že sa vám bude páčiť. Na tomto serveri prebehol menší update, bol reset svetov, čiže na OneBlocku ideme úplne od samého začiatku. Pred chvíľou som tam už bol. Všetko funguje, myslím si, že sme pripravení natáčať video, aj našu novú sériu. Plus pridali sem voice chat, ako môžete vidieť dole v ľavom rohu. Ako náhle sa napojíme na OneBlock, budeme sa môcť rozprávať s hocikým, kto bude pri nás. Myslím, že to je perfektný nový update a mohli by sme sa aj do toho pustiť. Vidíte, mám tu pri sebe kamoša Alfaluka, dlho som ho tu nevidel. Pôjdeme spolu hrať. Bude to veľmi zábavné, myslím si, že môžeme ísť rovno na to. Nebudem ďalej zdržovať. Budeme teda dnuka skočiť. Alfaluk, ten si vybere join na kamoša. Ideme dnu. Tak, nádhera. Napojí sa on na nás. My si zatiaľ otvoríme voice chat, aby sme mali. Fajn. Aspoň vidíte, začali sme pred malou chvíľočkou. Veľa vecí sme tu nespravili. Ide tu vlastne o tom, že akorát ma zdraví. Ako normálny OneBlock je tu plus ekonomika, čiže si môžete kupovať bloky, môžete s nimi obchodovať, môžete zarábať peniaze a vylepšovaním borderu sa môže dostať až na maximálnu veľkosť, čo je 215x215 blokov, čo je extrémne veľa. Už je tu môj kamoš Alfaluk, zdravím ťa. Ak máš voice chat, tak je to super. Asi ho nemá, nevadí. Čo tu máme? Máme tu dia, mečík, palicu a brnení na koňa. Nahážeme to všetko sem. Koci, poď. Fajn, pokračujeme teda. Kamoš sa hneď vráti. I pokračujeme ďalej. Poďme, ťaž sa, čestka. Mám velikánske plány. Keďže sa to všetko zresetovalo, tak mám obrovitánske plány na túto novú sériu z OneBlocku, aj celkovo na OneBlock. Mám už v predstave, ako ten OneBlock bude vyzerať, len sa do toho musíme riadne pustiť a musí sa mi to podariť. Dúfam, že sa dostať na to maximálne vylepšenie ostrova. A keď to bude, tak začneme stavať monumentálnu stavbu, ale to vám nebudem radšej prezrádzať, aby ste sa mali na čo tešiť. Takže aktuálne myslím si, že len sledujte. Bude taký menší timelapse, zrýchlenie. Tak nič. Dobre, staríčko. Ďalšia krava. Koľko ich tu máme? Máme tu 2 kravy. Fajn, ale ja potrebujem žito a to nemám. Nemáme obilie.
čo? Idem z toho niečo získať. Nie, to je hovno. Ach ja, že tam. Semienka. Fajn. Máme repu. Jupi. Ale nemáme vodu. Tak to je na nič. Kvetináč. Dajte mi kvetináč a zoberieme si nejaký random kvet. Neviem. Tulipán, no. Máme tam červený. Tak, hotovo. Aj po lopate. Dobre, lopatu nemáme, teraz si spravíme lopatu. Čiže kámen, drevo, palica, lopata, sekera. Slyšíte mě, pane? Slyšíte mě? Už? Haló? Haló? Hurá! Haló? Počujem. Ne. No, děkuju, gracias. Jo, počúvam ťa. Počkaj, ja si ťa zvýšim a zvýšim si hlas pri tebe. Kámo, konečně, ty vole, já jsem musel dát default, protože mi blbne asi to nastavení. Konečne ťa slyším. No pozri, vidíš? Úplne od začiatku ideme. Vidíš to? To je nádhera, čo? Já jsem slepej. Skús dať nejaký zosilňovač, prosím ťa, ty, keď si stlačíš Včko a settings. Či to nejde? Ja, počkaj, netreba. Tak ty vole. No, teraz povedz niečo. Hlasnejšie by to nešlo. Dobre. No neviem, s čím chceš začať? Čo tu máme? Nič tu nemáme, máme tu zlatú sekeru, jeden krompáč. Ja potrebujem strašne kýblik s vodou. Kýbel s vodou. No čo? Čo chceš robiť? Povedz si. Mám vědět, on blok dlouho nehral. Počkať, meno pro... Nedá sa dať promote? Na co? Jo, jako to, počkej. Nie, Jo, jde, hľadám ako... on musíš napsat lomeno hľadám is. to, že... Is napiš. Dobre, máme tu noc. Až to tu musíme osvietiť, aby som nezabudol, že... Kde mám ten blok môj? Tak, toto je on. Preč krava. Tak. Dobre. To stačí, myslím si. Dobre. Takže... Potrebujeme sa prekopať až dovtedy, kým nedostaneme vodu. Jaže, čo sa stalo, ty vole, si sa spálnul, keď kopem. Jaže, nejaký mob sa mi tu zjavil. Ale šel jsem, zahlasoval jsem a šel jsem si pro Warp Crate a dostal jsem vajíčko mazlíčku, kravčí spawner, nabitý drak Endermana a potom jeden rubín. Prosím, kam si išiel? Na Warp Crate, vole, jako srata, jako truhly, chápeš? A to je aký? Kvůli tomu, že jsem hlasoval. Když ješ lomeno vote, tak tam můžeš na stránkách hlasovat a dostaneš jeden klíč. Za každý hlas dostaneš jeden klíč. Ja viem, ale vieš, ja už nemôžem hlasovať, ja som hlasoval predtým.
Ale že ja som tak bol hlupák a hlasoval som predtým, ako som sa napojil na OneBlock. Čiže ani jeden z toho, čo som zahlasoval, som nezískal. Nech mi ho. No proč jako? To jsi neřekl. Ja som to zistil, až keď som prišiel na server, že oni sa mi tie hlasy nedostal za ne kľúč, keďže som nebol na tom OneBlocku, vieš, ako, že Hele, tam mám naozaj si som. spavnout- Čiže ja som vlastne o mám si neprišiel. Hele, mám si spavnout vajíčko mazdíčka. Nebo to asi možná potom, až budeme mít pořádně rozdělený ten ostrov, a nechci, aby jsem o něho přišel, teda jestli se dá o něho přijít. To ti neviem povedať. Kam jsem zvedal, co dostanu, vole. Ale víš co, tak dám ti tady asi spavner na tady krávu a tady nabitý drak Endermana, což je drap, který potrhne Však to daj do česky, to daj. To je jedno. Môžeš otvoriť česku, že? Jo, můžu. Ok. Kámo, já si z toho můžu asi vykraftit věci. Kámo, to je hustý, tady můžu mít kámo Void Match a nebo Void Look. No. Hustý. Od nabitýho draka Endermana. To je divně, že to říkám. Prečo furt nemám kyblík s vodou? A potom mám tady selva. To je strašne zle načasované. Už dávno som mal kýbel s vodou mať, lebo umieram od hladu. Krucí sprostá kráva. Hej, budeš na chvíľu kopať ty? Ja Kde spravím... to je vlastně? Jaj? Toto. Já nevím, kde to je. Toto jo. Kámo, typek napsal. A ten kick jsem si zasloužil čím? A potom Niko byl vyhozen administrátorem anti-cheat. Kámo, on se díví a potom si zase kick za anti-cheat. Toho vybavím ja, nechaj. Ne, ty si ho zhodil! Nabitý drap Endermana. Fajn. Selvent. Ty můžeš Kámo, vykraftit tá Void Selvent Match, je no, Void fakt Look. dobrá vec. To netreba vyhadzovať. Wow, fakt. Já vím, že to je dobré, já to znám. Tu máš lepšie nástroje, potom ich vrátiš. Co zaplatě, možná se dohodneme. Kámo, ja už chcem posrať tú trávu, aspoň semienko trávy. Máš niečo? Nemáš. Tak môžem rozmnožovať zvery. Ale udělej plot, aby že teď nechodili. Protože ty si říkáš, že potřebuješ jídlo? No, A máš vůbec u sebe nějaké jídlo? nie. Kámo, ty máš celý čas pri sebe dubovú sadenicu? No a chceš chleba? Ja vlastne mám chleba, hej. Ty chceš, kámo, já s tím tam jestli máš bylo nějaký jídlo, ty řekneš, že ne. Ha. Kámo, tak ty vole. To je jedno, aj tak potrebujem kyblík s vodou. Nechce zabíjať kravy. Akorát ich tu máme do páru, že by som ich mohol rozmnožovať, ale nemám čím. Tak počkej, není v shopu náhodou lomeno shop nějaká sazenice? Nebo teda ten? Fakt tam není? Spawnovací vajíčka, oni sem pridajú spawnovací vajca. Kámo, doslova v shopu máš wheat seeds. Ale ja nemám peniaze na to. Kolik mám peněz? Proč nemám vpravo tabulku do prdele? Počkej, já jsem to zapnul. Jo, mám to zaplý, proč to? Je to mám buglí, nebo co s tím je? Ja viem, že tu sú víty, ale to je za 12 centov. Ja nemám na to peníze. Počkaj, čo vážne nepotrebujeme? Počkaj, ja môžem predať kvety. Ten není treba. Já mám prostě
Predám všetky druhy kvetov. Však počkej, ale nejsou tu, však tu jsou jobs, vole. Miner. Hunter, já jsem minera. Tak teďka, když budu těžit, dostanu peníze, kámo. Bych měl dostávat. Hej, Napiš lomeno jobs. Lomeno jobs. Ale padni. Tak bych, teď bych měl snad dostávat peníze, nevím, ale jak to funguje, ale měl bych. Já už nemám lopatu. Marknu se, jestli jsem fakt dostal peníze. Jo, dostal jsem 50 centů. Tady 100 centy. A mi blbne ta tabulka, vole, co s tím je, do prdele. Já tam chci jít pomoct. fajn, mám 3 práce. Dobre, daj mne kopať, ja potrebujem peniaze. Zaplať, vole. Daj mi ty itemy moje. Já už nemám lopatu, ale počkej, uděláme takhle, že když tam bude dřevo, tak budeš kopat ty a když tam bude kámen nebo něco podobného, tak budu já. Dáš mikro. Já už nemám lopatu, by the way. Uni? Já mám tady si to rozmnožit, když mu na víc, vole. Vypadni! A, chceš to. Tak musíme... Počkej, tak já udělám plot pro ně, vole, já tady nechci, aby se pletli. Nemáš z Tak- čoho, máme málo dreva. To je mi uprdeš, až se zase objeví. Já tady nechci, aby se pletli. Že se tak zase dřevo objeví, takže co? Jenom musím zapojit, že kraftí. Jak to kraftí plot? Počkej, plot, na to potřebuji vlastně plot. Drát, do prdele, nevím. Fancy, já už vím. Fancy, ten potřebuji, jo, ještě styky. Ok, styk. Šup. Hop, jdu prostě tohle a hop, hop. Potřebuji málo dřeva. Ne, málo. Zatím takhle, než jak to dělám. Kam bych měl ten plot postavit, nebo to ještě můžeme toto. Bá, kamo, sú tu kitky. Co s kytkama? Že predávam všetky kvietky, ktoré tu mám. Jo, okay, já A za to získavam peniaze. Uní. Mám 1,62 centov. Takže to potom může odebrat. Čo? Ten plot. Kdyby náhodou moc zalezel. Však víš. Jenom prostě potřebujeme plot, aby tady nezalezeli, aby jsme mohli líp těžit. Jo, teď nevím, jak se kraftí to lano, jak se řekne lano po anglicky do prdele. To sa nedá vykraftiť. Mělo by jít, ne? To sa nedá. Do píse, taky tam musím požduchovat. Ne, počkej, potřebuji... Kolikže stojí kolikže stojí... Tam nevojdu. 12,5. Ale všichni se tam vejdou. I ty, vole, to na tvoje... Co? Pokud to nevezl, tak to zvětším, no, docela moc. Prečo sa mi tie kvety nepredali? Běž. Do prdele! Kde to je, vole, zase? Tohle? Ne. Tam to, prdele. Spadlo tam hlina. Tohle ono? Jo. Já nemám ale klupač. Fuck off. Bodej. Mám 95.
Sakreš. Prečo nemôžem predať tulipán? Nevřískej tam. Ja si chcem to prdele zarobiť, ale to sa nedá. To zní trošku divně, ale dobře. Ja už chcem to hnusné vedro. Já to chci. Tam. Ne, zvieratá spadli. Já si je zbytečně zabít. Počkej, vlastně máme ještě tuhle lopatu, co dělám, vole. Len ti Tak. chcem povedať, že nám spadli dve zvery. To jsem si všiml. A chýba nám jedno prasa, čiže to bolo prasa a krava. Chudáci. Musíš je pořád zabíjet. To není moja chyba. No, vůbec. Vidíš to, děkuji. To jdeš. Těž. Pořád těž. Co to znamená, že není to? Kruci, ďalšia krava, ja nechcem kravu, ja chcem hnusné vedro s vodou. Chvilku, počkej. Ja mám jablko, kámo, a to mi je k ničomu. Čestka! Fiďáš, prdel! Tam nič není. Len nejaký hlupý lampáš. Kamo. Dobre, priprav sa. Ďalšia úroveň. Úroveň za 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jupi! Lidi, dosiahli sme konečne druhú úroveň. Myslím, že to je perfektné. Ja budem končiť touto úrovňou. Vidíme sa v ďalšom videu. Nebuďte potom prekvapení, určite budeme hrať aj za kamerou, takže sa tu možno trošku toho zmení, alebo sa expanduje ostrov. Ja sa s vami lúčim, majte sa, čus!